Dobrý deň, vítame vás na výstave Print Expo, ktorá sa konala 3. až 6. mája v Brne. Je to špecializovaná výstava, kde sa firmy sústredujú na veľkoformátovú alebo masovú tlač. Typickým výsledkom sú potom veľkoformátové plagáty, ale videli sme aj potlač automobilu, naozaj v nevšednej kvalite. Hlavnými vystavovateľmi boli spoločnosti OC, HP, Xerox, Canon a Epson. Nás zaujala výstava spoločnosti Xerox. Tlačiareň Xerox ColorCube 9230 predstavuje nízkonákladovú farebnú tlač, znamená to, že aj firmy si môžu dovoliť potom tlač farebných dokumentov v masovom meradle. Táto tlačiareň používa revolučnú technológiu s využitím voskových náplní. Ďalším zaujímavým exponátom bol Xerox Nuvera 144EA, čo je monochromatické zariadenie a spoločnosť demonstrovala, ako je možné online tlačiť a viazať dokumenty do mäkkej väzby V2. Z ponuky spoločnosti Xerox nás zaujal aj model Color 1000, ktorý je samozrejme farebný a tento dokáže tlačiť neuveriteľnou rýchlosťou až 100 strán za minútu.